No, čaute, dneska vás vítam u nového videa. Ahojte. Je tu aj moja suseda. No, Ahojte. ja som pri nej. A ja som jej stiahla apku, kde je toto, vidíte to koliesko s tým, ktorým behá. No tak, to som jej stiahla. A ak by ste to aj vy chceli, tak si napíšete, že SCREN medzera RECORDR. Dobre? No a... Pardon? Povedz. Hello. No. Moja suseda Kaja nevie, čo má robiť. Áno. Bože, ale toto není ten kôň. Ja viem. No a ideme pozrieť na tomto. Ja idem namaľovať takúto katičku, túto katičku. Dobre, ja ju idem nakresliť na papírek. A dám to potom na YouTube. Áno. Tak. Tak. Čo? Natáčaj. Tak. Taký. Načítaj sa. No proste, nepodarilo sa mi, hej. No tak nemusíte to robiť, ak chcete. A kreslila som... počkajte, musím to nájsť. Počkajte. Kreslila som túto hubičku, takúto húbku, to si uložím, profil, uložené a toto som kreslila, uložiť, profil, uložené a kreslila som potom takéto isté, ale trošku inakšie a namiesto tejto guli tam bolo srdce. No, niečo takéto, ale trošku inakšie. A potom som kreslila ešte tú katičku, keď ste videli, ktorú som vám ukazovala. Na toto. A ideme toto. Boka, tutu. No, máme frigi. Takže ahojte, Moja suseda teraz natáča, áno. Takže si nevšímajte, dobre, tak nie. Kde je ovládač? Kde je ovládač? Ovládač. Daj mi to. Prečo som mu? To mi vysvetlí. Toto dáme takto, dobre. No a ideme vybrať tie free gifty. Čo? Neviem, prečo je moja suseda noob na Robloxe. Áno, Roblox. Oj, pardon. Si v pohode? Už som teraz. Iba 2 gifty. Ukáž, čo tam je. Už natáčam? Môžem natáčať. Ja ešte natáčam. Neviem, čo mám ďalej robiť, tak čaute.